Ahoj, Ahoj. tu NutriKlinik. Sme Zuzka a Števo, naturopatickí diplomovaní nutriční terapeuti funkčnej medicíny. Naša klinika je tu na Poliklinike v Piešťanoch. No a čo robíme? Tak v našich individuálnych programoch pomáhame ľuďom zbavovať sa chronických zdravotných problémov cez prírodnú medicínu bez liekov a používame na to nastavenie výživy, funkčných testov, cez zmeny v životnom štýle. A k týmto individuálnym programom, ktoré boli na osobnej báze, sme teraz vytvorili novinku, a to rodinné balíky zdravia. Ako to funguje? Je to dlhodobá starostlivosť o zdravie celej rodiny a vlastne počas roka si každý člen rodiny môže čerpať konzultácie podľa potreby, či už online alebo osobne. Tak a spoločne si prejdeme na konzultáciách vaše stravovanie, krvné testy, funkčné testy, ak si nejaké spravíte, zdravotnú históriu, no a pomôžeme vám vyriešiť váš zdravotný problém. A skvelá správa je, že držitelia rodinných pasov majú u nás 10% zľavu na tento balík. Tak ak chceš vedieť viac, tak nám napíš, alebo si rovno objednaj náš rodinný balík. Tešíme sa na teba. Tešíme sa, ahoj. Ahoj.